Čaute športovci, dnes sme pre vás pripravili perfektné video. Ideme otestovať tento Black Roll válec v tej najmäkšej verzii. Veľakrát sa nás pýtate, že či vás to udrží. Výrobca udáva, že 200 kg by to malo udržať, čiže ideme na to naložiť nejaké kotúče a pozrieme sa na to, či je to naozaj pravda. Moje meno je Michal Pataky, som zakladateľom ProTraining.sk. Takže poďme sa na to pozrieť, koľko znesie Black Roll válec. Plánujeme tam naložiť aspoň takých 120-130 kg. Možno praskne, možno nie. Ešte sme to nerobili, tento test. Takže poďte sa s nami na to pozrieť. $50 kg. 70 kg. 70. 85, 95 kg. Zatiaľ válec stále drží. Začína to byť trošku nestabilné. Ďalších 15 kg navyše. A myslím si, že dáme posledný kotúč, lebo to už neudržím. Takže skúsme ešte 20 kg. Ako vidíte, Black Roll válec nepraskol a stále drží, že bez problémov, nemusíte sa toho báť, Black Roll to vydrží. Čaute.